africké dobrodružství. Toto území je tu za týmto plotom, už patrí levom a tie bývajú občas pekne hladné. Je pro Dominiku splneným snem. To je fakt iba tvoja kolegyňa. Je to riadna kosť. Peter? Asi ťa prišiel pozrieť kamoš. Dominika? Tento človek ťa prišiel požiadať o ruku. Tak to vidím ja. Ty si pamätáš na to dievča v tom hoteli, keď zabili Kamila? Jenže Petra pronásleduje minulosť. Wait a minute! Wait! No, to tam vtedy najal! Kto to bol? Uvozi! ZOHO v pátek a v sobotu ve 20.20 na Joy Family.